Chátrajúca trať medzi Piešťanmi a mestečkom Vrbové na jeden deň ožila. Železnica, po ktorej jazdevali vlaky pred viac ako 30 rokmi, si zaspomínala na staré dobré časy. Koľaje brázdil historický motorák Hurvínek. Vlakoví nadšenci chcú takýmito nostalgickými jazdami vrátiť starej železnici život. Medzi Piešťanmi a Vrbovým nejazdia vlaky 32 rokov. Hurvínek má výnimku. 8-kilometrovú trať zvláda za necelú polhodinu. Spojenie medzi mestami nefunguje už roky. Vlaky tady jazdievali od roku 1906, no po 72 rokoch prestali. Odvtedy trať chátrala. Odviesť sa domov vlakom je preto pre mladšie ročníky nezabudnutelný zážitok. Pre starších zas nostalgia. Nefunguje to tu už minimálne 30 rokov táto cesta, takže sme sa prišli odviesť do Vrbového. Ukázať deťom, ako to bola, kedy vyzeralo vo vlaku. Prvý pár vozňov vypravili krátko po 9 ráno. Nechýbali sprievodcovia či ešte staré lístky. Ľudia si mohli plechového dôchodcu opäť po rokoch vychutnať na železničnej trati. Presne takýto motorák totiž brúsil tieto koľaje aj v minulosti. Zrovna tento motorový vozeň má rok výroby 1956. Takže už je to taká babička. Už má 55 rokov, bol konštruovaný na tieto lokálkové trate. Takže jeho rýchlosť maximálna je 60 km za hodinu. Kabína rušňovodiča, riadiace páky, lavice na sedení z dreva napovedali, že tento vlak má už svoje odžité. Práve to sa ľuďom na spomienkovej jazde páčilo. Je to jednoduché všetko a v tejto dobe sa to cení. Spokojný som. Jazdu ako spred 30 rokov si nenechali už desiatky vlakových nadšencov. Hurvínek sa poriadne prevetral. Dva páry vozňov otočili trať Piešťany Vrbové spolu 4-krát. Monika Jelušová, televízia Markíza. Elektronický systém, ktorý mal turistom pomáhať pri spoznávaní Košíc, sa zmenil na veľkú hanbu. Európu trápia horúčavy, teplota prekračuje 40 stupňov. Na prehriatie už umierali ľudia. Kto lepšie ochráni dom ako verný pes, hoci aj požičaný, a netreba ho ani cvičiť. Viac už o chvíľu.